vraj iné názory a je to váš primátor. Ale keď už to teda je, tak podľa mňa úcta patrí. Raz ste si ho zvolili za primátora, ja by som ho chcel pozvať, neviem, ktorý to z vás je. Viem, že sa volá Sitor. Tak by som ho chcel pozvať. Takto možno symbolicky som vám chcel ukázať. Ja som politik, zastávam nejaké iné názory. Pán primátor bude mať iné názory, vy ste si ho zvolili, ja to rešpektujem, lebo rešpektujem demokraciu, lebo je to asi zatiaľ nikto nič lepšie nevymyslel. Čo myslíte? Dobrá otázka, dáme vám potom mikrofón. A teda chcem dať slovo pánovi primátorovi a chcem ukázať, že naozaj aj možno ľudia, ktorí majú iný názor, vedia sa rozprávať. Ja som po ceste sem aj volal na mestský úrad, lebo sme videli sme, že máme možno hodinku času, že možno skončíme, alebo stačíme skočiť niekam na kávu, ale už to možno... Nie. Myslím si, že politici sa musia rozprávať. Lebo jednoducho inak sa nepohneme nikam. Keď sa politici len budú vádiť, nikam sa nepohneme a obyčajní ľudia na to doplatia. Nech sa páči, pán Milan. Ďakujem pekne. Takže ako bolo povedané, volám sa Peter Sitor, som primátor mesta Poltár. Dnes som sem prišiel ako občan Slovenskej republiky a hneď na začiatku chcem povedať pre všetkých, ktorí by konšpirovali nejakými rôznymi teóriami na internete, že som sem prišiel, nedaj Bože, za nejakú politickú stranu. Neprišiel som pod záštitou žiadnej politickej strany. Nie som provýchodný, nie som prozápadný, nie som proeurópsky, ale som hrdý Slovák. Tu je to oznak. A veľmi ma mrzí, že aj pod záštitou, respektíve hlavne pod záštitou súčasnej vlády, aj pod vašim vedením, sa za posledné roky stalo to, za posledné 3 roky sa vykryštalizoval ten stav na Slovensku tak, že čo nevidieť, bude slovenský znak, slovenská vlajka, nepripustný symbol na Slovensku, pretože slovenskí politici si v dnešnej dobe uctievajú všetky iné vlajky, zástavky, všetkých iných ľudí, len nie slovenský. Čo je veľmi dôležité, dnes som sem neprišiel ako občan vás urážať, ale naopak neprišiel som vás ani vítať. Prišiel som vyjadriť svoj názor ako občan. Tak ako ste povedali na začiatku, môžeme mať rôzne názory. Ja si vás pamätám ešte, keď ste boli v opozícii, keď ste hovorili, že jediný legitímny spôsob, ako vyjadriť od občanov nesúhlas s vládou, sú protesty. Paradoxom ale je, keď ste sa dostali do vlády, protesty začali, k tomu prejdem, protesty začali a je zaujímavé, že vtedy to už nebol legitímny spôsob, ale bol to zakázaný spôsob, neprístupný spôsob pre spoločnosť. Ja som bol sám súčasťou niekoľkých protestov, kde bola drvivá väčšina slušných ľudí, boli tam starší ľudia, boli tam dôchodcovia, bolo tam pár nasadených ľudí, ktorí jednoducho robili bordel, ale to, akým spôsobom bolo zaobchádzané s tými slušnými ľuďmi, že tam prišli ťažkohodenci, prišli tam vodné diela, doslova tých ľudí odpálkovali, tých slušných ľudí a tých, ktorí tam nás vyskakovali po tých plotoch, natočili a spravili sa z toho aféry. Čo ale bolo dôsledkom týchto protestov? Spravil sa núdzový stav, umelo sa vytvoril núdzový stav na Slovensku, prišli lockdowny a tak ďalej. Jednoducho nepripustné pre mňa bolo to, ja môžem povedať verejne, s tým sa nechválim, ale jednoducho bolo to z môjho presvedčenia, nie som testovaný, nie som ani očkovaný, ale nikdy som nemal nič. Ale nikdy som nemal nič proti tým, ktorí sú očkovaní a ktorí sú testovaní. A v tom by mal byť ten názor spoločný, respektíve to rešpektovanie aj iného názoru. Čo ale vzniklo pod vašou taktovkou bolo, že sa neskutočne rozvrátila za ten rok a pol spoločnosť, pretože ľudia rodiny sa nemohli navštevovať medzi sebou.
ľudia, kamaráti sa odsudzili. Nehovoriac o tom, čo sa dialo s deťmi v školách, že ich dusili s tými respirátormi. Že ľuďom bolo zakázané chodiť na prechádzky, na vychádzky, boli sledovaní telefónmi, kde sa tí ľudia nachádzajú. Bolo chore, nezmyselné, pre Boha živého. Ak som ja blázon, že som nechodil s respirátorom vonku, tak potom som blázon, lebo som nechodil. Jednoducho bola taká šikana, ako nebola nikdy, a je to pravda. Kde inde sa majú ľudia nadýchať, ak nie je vonku? Čo ma ale veľmi mrzí, my sme sa brániť vedeli, ale čo tie deti, čo tí dôchodcovia? Prosím, nechajte pána primátora hovoriť, on chce hovoriť, tak nechajte, neskačte do reči. Poprosím vás ešte pár slov. Poprosím ešte pokoj. Prosím, nechajte hovoriť pána primátora. Čo ma ale veľmi mrzelo, moja nebohá babka, mojej nebohej babke, ktorej prišlo z lektora, bola medzi životom a smrťou, volali sme na 112. A viete, čo 2 minúty zaujímalo toho človeka na opačnej linke? Či je zaočkovaný a či je testovaný. Človek ležiaci niesol vlnu kritiky a my ako rodina len preto, že si dovolil ležiaci človek byť nezaočkovaný a netestovaný. A toto bolo výsledkom vašich správ, ktoré ste dávali do médií, ktoré ste tlačili proste do tých médií. To je nevyvážené, nespochybniteľné, jednoducho sa to tak dialo. Čiže toto sú veci, ktoré sa diali pod vašim vedením, že tú šikanu ste jednoducho zaviedli. Hovoríte o tom, že poďme si akceptovať názory rôzne, že vy ste neakceptovali názor. Vy ste hovorili stále len ten svoj názor a neakceptovali ste absolútne iné názory. Čo všetci tí živnostníci, čo všetci tí podnikatelia, ktorí skrachovali, ľudia prišli o živobytie, koľkí ľudia sa na margo toho rozpadli sa rodiny, pretože nemali z čoho žiť, nastali následne hádky a tak ďalej. Jednoducho pod vašim vedením sa rozvrátila spoločnosť a jednoducho je to nespochybniteľné. Ja ešte poviem na záver toľko, že vy ste dostali neskutočnú moc. Vy ste dostali silný mandát. Stal ste sa premiérom Slovenska, vyhrali ste s vysokým prehľadom. Stal ste sa premiérom. Svojím správaním, svojím prístupom ste o premiérskú stoličku prišli. Následne ste sa stal minister financií. Zhodou okolností ten minister financií, ktorý hovoril, že o financie sa stará jeho pani manželka, pretože sa do nich nerozumie. Prišli ste aj o túto stoličku. Vašim pričinením, vašim správaním a konaním sa povalila vláda. Čiže vláda je už... My vlastne nemáme vládu. A ďalšia vec je, vám sa nie len tieto 3 silné piliere zrútili, ale vám sa rozpadlo aj hnutie, ktoré ste si nejakým spôsobom vybudovali. Dokonca aj naša bývalá primátorka bola vo vašom hnutí, ale keď zistila, že loď sa už potápa, vystúpila. Áno, ale kandidovala za vás. Predtým, ako začalo to všetko padať, tak vystúpila. Odišla. Ďalšia vec, čo je nespochybniteľné, tí ľudia okolo vás, či je to Mikulec, ľudia, ktorí sú v politike, politici, ako ste povedali, politici by nemali nadávať občanom. Môže si politika povedať svoj názor, ale to, že my sme si napríklad 13. január uctili podľa histórie a Naď, minister obrany, povie, že Poltávčania sú háveť, že sú fašisti a podobné, tak to je neporiadne. Čiže ja poviem len toľko, že skutočne ja si nezastávam žiadnu politickú stranu, ale to, čo ste dosiahli vy, respektíve čo sa udialo pod vašim vedením, nemá nič spoločné s demokraciou, so slobodou prejavu slova. To, aký silný mandát ste dostali a vy ste ho naopak
zneužili, využili a to, ako sa staviate k slovenskému národu, ako som povedal na začiatku, všetky ostatné krajiny, všetci občania aj iných krajín sú vám prvorady, ale na Slovákov jednoducho kašlete. Čiže ja poviem toľko, že na záver už len poviem, skutočne neprajem vám nič zlé, ale prajem si, aby politici, akých som aj menoval pred chvíľou, aby sa nikdy nedostali, nie že za politikou, pretože nie sú hodní štatútu politika, ale ak sa nikdy nedostali ani do verejnej správy. A to, čo ste dali tú hlášku can I go next time, one time, tak ja hovorím, že pevne verím, že už nikdy viac a že nám všetci zakývate z lietadla, ktoré bude letieť nad Slovenskom a poviete nám s Bohom Slovensko. Ďakujem pekne.